No, prosím. No, prosím. Pilo by sa pilo, keby bolo začo. Ja nalievam, vy pijete a za to miesto placená tot, aha, samá čárka. Že každý z vás tu má pomaly malý plot. To teda okrem mentavého Lexa, ktorý je momentálne služobné vzdialený. Ten jedin nie je porádny, aj keď je mentálny. Jaša, to sa ho ďalšia chyba. Však dneska má Rudovaný čin narodeniny. No prisahám zemi. Však dneska má Rudo 49 rokov. Fedo, aj na to ste zabudli. No na všetko, aby som to myslel len ja. Babi? Dneska budeme slopať. Slopať? Čo? A čo má dnes Rudo? Národský. No? A čo? No a keď má niekto národský, tak... Ja. Ten musí mať prachu, ne? Rudo! No a čo? Však smetiari umierajú ako milionári, ne? Čo, čo by nás tými prachmi robil, ne? Neostačko. Bol by takto. No? Nie, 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 nie inak. Ja. No tak už sme na konaní. V jeho veku už nám ho neplatí ani poézia, ani sex. Jasná vec, že poézia. Vlaco. No? My teraz Rudovi zložíme básničku. On príde, potom ju zhudobním. On príde, my mu ju zaspievame, on bude dojatý a zaplatí. Jasné. Vlaco! Ale leska! Hýbaj ho tam kuknúť k hlavu. Tak, píšeme rozhovor. Nadpís dáme, že básne. Tak. Buď pozdravený, slobodný človek Rudolf Aničín. Aničín, mám, daj. Ktorý si chodil po svete a veselo si grgal. Počka, čo to je Aničín si grgal? Čo? Však to není rím, to je pravda. To sa musí rímovať, ne? Že ani čin. Ktorý si sa nikdy nezmohol na žiaden čin. No, to sa rímo, ne? Dobre, chápeš? Dobre, dobre, dobre. No? Daj. Prežil si svoj život. Život? Prežil si svoj život. Bol nejakú vták. Veľké F alebo malé? Dostajela veľké, však to je meno. Ako vták, a preto ťa neodbehol ranný vlak. Je tak? Tak vlak, dobre. Dobre, tak vlak, nejde. No, ďalej. Za každú sumu. Za každú sumu. Yes. Za každú sumu. Nakúpiš rumu. Je dobrá. Keď dopiješ fľašu. Keď dopiješ fľašu. Pieš fľašu, tak ukradneš ďalšiu. Dobre. A tak to ide stále. A preto nám chcem dále. Počúvajte ma. Len aby Rudo placil penáz, má niem naturália. Jeho harabort už má plnú šumu. Všetko v porádku ešte nejde. Aj dvojný sa nie pod podorekom a pôjde lásku na takové 3700 km. Tak ako bolo aj pred troma rokmi. Čuj, Berco, ty nemáš čo kúkať na takové terny, kúkaj na chodník. Za to sa platí z naturália. Na chodníku není nič také zaujímavé. Podorekom dvojný san a na kapote zasknuté trojročné hovno. Jak ja sa tu mám sústrediť na krehkú poéziu, keď sa tu v jednom kuse spomínajú hovna. Ale Jelka trojročné. Ježiš. Jela, vám pravdu, vypadne teraz, vypadne. Tu máš pivo a padaj. Dobre. Poďte, babi, ak sme sa dohodli, hej? Poď, poď. Jela. Ne, ne, Fedor. Nemá to tu úroveň. Ale Jela, až pneondi sa. Dobo. Čo sa sereš, poď? Čo je? Dobre, ideme bez nej. No, určite.
Peňaženku. A kde je? Nedu!
kľudne zober. Aj tak mne nič není. Počúvaj, mladá. Tebe dal minulé Fedor zlatú reťazku a ja som mu ako nič nepovedala. To, že bola zlatá. To bola zlatá, moja zlatá. Ty kuborovú bola zlatá. Bola zlatá, však som ju roky nosila. Ty to si nosila. Matia. A nech si prvom sprchovaní sa vidne všetko zlato z plátko, vieš? Ne. Hlavy, čo je toto? Ste ako malé deti. Jela všakým... Daj pokoj, nemá to tu úroveň. Mlčia, veď. Týnka, poď sa, poď. Ty si mi nikdy nič nedal. Ty sa na mňa vždy vysral. Týnka, ne. Zober si ma, ja tak nie idem. To čo je toto? To čo je toto? Ešte sme len na úplnom začiatku a vy už... Toto! Poďte sa. Babi, ja vám slúbujem, že my spolu nacvičíme taký atraktívny program. Ponúkneme ho agentúre a súkromné krčmy sa posilujú. Máme na to? Máme, jasná večera. Čo nevieš, jasná večera to máme, čo? Pretože tu teraz skúšame byť pozdravený slobodný človek Rudolani, či to je malý ochotnícky krč. S novým programom, babi, vyrazíme na vidiek, meno ani či náhradíme iným miestnym debilom a ľudia budú úplne hotovi. Ja, ukáž Mina, že nám to máme. Ukáž Mina, ty sa hambíš. Nie, ja pozdravím. Mina. Ďakujem.
vôbec neriešili, vieš? My by sme sa na takéto srákoty jednoducho vysrali. Všade sa to takto robí. Sú v tom zlé ryby? Je v tom zlá myšlienka? Sa niekomu nepáči? Stačí povedať! Dobre sú. Čo? Dobre sú. Čo? Aj rýmy, aj myšlienka. My som prosil. Celé je to na hovno. Vieš, ty vyprávaš v medickej štýle, no. A my sme tu na to ešte není zvyknutí. A vôbec bude to úplne inak. Ako vidíš? Prvé číslo programu bude buď pozdravný slobodný človek Ľudov Vanišín, druhé číslo bude Svrbíma. Super. Áno. Áno, tá Svrbíma je dobrá. Tá sa mi ľúbi. Aj policajtom sa ľúbila. Však sa je ľúbila, aby mi musel napísať. Vlastne si sa. Babi, ja mám taký dojem, že vy prejdete z posteli rovno na pódia. Tak ráda, ideme na to. Ne, ja nikam nejdem. Čo je? Ja chcem byť umelkyňa, a nie fuchtla. Ty si kvás padla z jazdy, čo o to tu teraz ide, he? Že budeme nadpičovať ten program. Však máme na to, he? Však pozri. Pozri, čo sa stereš? Maša, kurvi. Prídeš do toho a nebudeš vidieť, ako budeš v tom. Tebe sa žal celé príležitosti. Hovoríš, že sa...
sa mi den nepravil exo. Šťastný to človek, všetko vidí, všetko chápe a k ničomu sa nemusí vyjadrovať. Moja koncepcia. Neviem, čomu by si sa akurát ty chcel vyjadrovať, ty? Čo? Tak najmenej Petrázy som sa chcel vyjadriť. Ja som sa na to aj Petrázy vykašľal. Ale raz som im tak na jednote povedal, reku, ticho tu sedíte a nahlas smrdíte, ako také sú zavlavé záprtky. A zatáhl venku v exláci rozšupli kapitalizmus. Hovorí, predajte mi krám, však aj takto s ním ide celkové dole vod. Ale oni, ten košina držaný, tam sú v tichu sedieť a na to potrebujú nás. Zdravých, prostých, usilov. A co? No. Ale usilov, neho som ťa ešte nevidel. Pýtaj sa to Dverca, alebo tu má Jela Pina. Ty si tu všeličo pamatajú. Však povedzte, Jela, koľko rokov tu už vyvíjate činnosť? Tu koľko? No, a ja som tu o rok dlhší. A okrem ojazdeného Nissana a rozostávaného dvojdomu nemám ani prd. Kto mi ten prd závidí, prosím. No, tu z neho polovičku dám. No, presne. Presne. Tak, ja idem na svoj plac. Trošku ma pri tom pozorúvali na tej železnej tyči tlačí ryt. Ale ja si poviem, vždycky sú lepšie tlačiť do ryty ako do hlavy. Ďakujem.
Jedna. Jedna. To je firma. Lebo takí muži, čo nerozprávajú, lebo so žena mimoriadne vyhovujú. No vidíš. Ježišmáj.
Macko, idem na tréning. Po chvíľu sa dovalia Davy k spojo. Ježiš, Mária. Vnútri tomu sa hovorí, že slovenský alarm.
tretá, líčička červené, ale ste aj vyrichtovaná. Ty si už doma z Leopoldova. Není tam pustili, však by malé uznámi, aby si všetci dávali na teba pozor. A ty si čo stúpem na elektrický drog? A ty si roztrašený celý, Leopold, na bok. Ja tam možná velice dobre, ty ukradneš šli. A už neukradneš. Buď pozdravený, slobodný človek, rodománi čin. Tady si sa nikdy nezloho na žaleči. Vedel si tým. Zatiaľ sedí, zatiaľ. Vedel si život vo mne ako pták, a preto ťa neopelo raný vlak. Je tak, je tak, tak, tak. Ty nemá, hýbaj si tú ruku, dalej, keď ja vidím tvoju ruku, hneď si pomyslím na hodinku. Tie pekné hodinky to bol, hýbaj ďalej. Ale my takto stojí približne, tedy mi ich vyšli šlo. Ľudko, aký máme dnes deň? Druhý. Taško povedať. Dny sa zmenili, pomerne sa zmenili. Keď prišli komunisti, chceli zmeniť sveta aj prírodu. Smelá úloha, ale sa nepodarila splniť na prvú ranu, tak zmenili kalendár. A hneď bolo v nedelu v stredu, len to dali do pravdy a už to musela byť pravda. Na to doplatilo meno Ignác. To bolo v pôvodnom kalendári, bolo Ignác 25. februára. To bol Ignác. Ale tam sa nastavovalo výtazstvo pracujúceho. Ja som mal jedného na vojančine kamaráda, a ten sa tak aj volal. On bol z veľce angažovanej rodiny. Jeho tata bol ten klobáskový partizán. Prosil doktorovi Jonášovi v Nitre, aby sa musí narodiť 25. februára, aby bol pamätný deň na ich rodiny. A keď sa mu narodil, a narodil sa mu, či mu krstné meno mu dal výtazstvo pracujúceho. Za celým menom bola výtazstvo pracujúceho ľudu Obranec. Ja som bol TZH, Sabinov, áno, TZH, pomocné zemiedelské hospodárstvo, pomocné zemiedelské, kde sa svine chovajú. 40 svin som mal vľavo, 41, medzi tým ja veľité. Na pomocníka som mal výtazstvo pracujúceho. Chýbaj sa vrátiť svine, výtazstvo pracujúceho, to sa to dopovedal, 4 zmizeli. Som meno skrátil na Vnito. Mohol už napísať, kde posílal voláky šek, lebo to ináč 3 šeky posílal. Ja mu hovorím, ty si šťastný človek, Vítok. Keby si mal sestru, tá by sa musela volať, a to bola sociálna. Takto sme si krávili čas ve vojenskom útvare. Sabine. Číslo nemôžem prezvedlo, som prisával. Ruko, takto. Dnes ruku dalej, ruku ime dalej. Dnes sme sa... Hovoríte mu to veľmi zložito, však on chudák nevie ani či je noc alebo deň. Filozofu sa vymorientuje. Ja v tuneli vždy vím, ako je. Mu treba rozumieť, ja mu náhodou rozumiem. Ona mi rozumie. Nestane o tom hovoriť rozširovať sa za to, ale ohromne mi rozumie. Áno, ja keď mi minule zapadlo vozidlo, ona mi potlačila. Čo by nemať tu bezbranný? Bezbranný, ale bol maličký bezbranný. Čo ani tak není bezbranný, ako je špinavý. To není špina, to je kóra. To sú letorosty života. Počúvajte, babi, bola keraz vás, ktorý mohla zebrať pekne k hydrantu a tam ho riadne vydrhnú. Nie bola teda, ale každá vydrhnú. Alebo počúvajte sa takto, ľudko, keď venku prší, mal by si dlhé hodiny chodiť po venku. Všetci by sme to tu ocenili.
nemôže chodiť po venku, keď dáždik padá, alebo mi padá na hlavičku, ja mám citlivú hlavičku. Áno, keď je malé dieťa, má tú kostičku hore na hlavičke, takú makučku má. Ešte on sa mu postupom času vyvíja. A mne sa nevyvíja. Ja mám nevyvinutú kost, aj to pod kostu. Vlastne celú mozgovú sústavu mi drží dokopy baretka. Ma stela nísť na sanách, ale ja som sa koncom leta narodil, a sa zlejde na sanách. Čakali, až keď bude, že jak aby mohli ísť. No, som mal dva zuby, keď ma vyzdeli na sanách. Lenže tiež išiel sa zle na sanách, lebo nebolo snahy. No, taká zima bola nevydarená. Sane sa prevrátili, krstná mamička padla na kurku. A ja som padol do štrku, som padol celý na hlavu, som padol do štrku. A už som išiel do prvej triedy osobitnej školy, keď mi ešte z ušu vybírali štrk. Máš citlivú hlavu, prázdnu, ale citlivú ju máš. Aj z prostú hovora volá. Hovora ti, čo neprajú našmu vývoj. Tvoj kolektív ti na dnes pripravil veľké prekvapenie. Vrátite mi penáze. Všetci vždy oslavujú okrúhle narodeniny. Čo? My dneska oslavíme tvoje neokrúhle narodeniny. Lebo koľko máš rokov, Rudy? Jej, Tanenky, no, Rudy, nevozile, tam mám databanku, nevím. Ale koľko, Rudy? 46. Ale dobré. 46 plus 2, 1 mi ostala 40. Žijo, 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 žijo! Mnoga lieta, mnoga lieta. Ja, vy čakáte, čo za to bude, ja? No! Vidím, že vám huby chlopkajú. Niečo si nás darčeky pre vás som pripravé veľce pekné. Zavrekočka, nešvindule. Ježišmarie, nemal by si sa zvolačiť k územným časom. Roztrasení. Ja mu hovorím a obradané oči. Jelka, čo som pro tebe, ak to pekým, pozri sa to, čo som našiel kontajnery. Zapiknuté v pudinge. Ja neviem, čo to je, jaký je to kľúč, toto, že francúzsky kľúč, ten pasuje na všetko. To bude asi slovenský, ten nepasuje nikde. A poprobuj ešte v Nových Zámkoch. No. No ti pekne ďakujem, Rudko, to je milé prekvapenie, no. To už je tohto roku 17. Ešte 3 a budeme oslavené. Zavrý oči krásne. No, ja sa zabudol slova, ale ešte vaši to. To nevadí. Ale vadí. Už? Tudo. Už. Vačinu vyhadzujú tí, čo to bola kedy pribíjali a súdaží kolektív čestného podvedu a vedení sa odlepilo a uropilo, prv sa prilepilo vlade inde. Po kanceláru dále, boh môj milo, smáli sa ženy v lahôdkach, aj pani Blašenka sa velice, až ona má dvojradový smiešok. Smiešok jej pohráva v kutikoch úst a dve jamečky sa jej pohrávajú na brade. A hovorila, smáli sa ženy v lahotkách a hovorila, že dobre bolo za komunistov. Nikto si v robote žili, nepol pretrhal, každý si troška ukradol, vyštudovali aj sprosti a pravda bola v Moskve. No. Zavri očička, nežná mačička, zavri svoje nežné očička.
Moja malá, malá mačička. To som našiel kontajnery pri krematórii. To sú malé hmoty, to sa čilo všade, že to je, víš prečo sa to dáva? To má ohromné výhody, že to vydrží aj tri režimy. Ale to majú niekto už iné vonajú. Veď ja som ti zložil aj básničku, skoro mi dám to kytičku. Kytička vďaky, alebo moje Tina. Milá Tina. Ina. Ďakujem, Rudy. Čo je? Ja som tiger, čo? Si tigrica. Ja, jasne. To máš na čo? Ste bu nadvázať na nás. Same. Vidím moju úprimnú sústrasť.
Gratulujem. Vieme, ako ti je ťažko, Luko, pretože aj nám je teraz ťažko. A škoda, že sme nepoznali tvoju mamičku, mohlo by nám byť ešte ťažšie. Počuj, Luko, kde ty mamička umreli? Pade sa to možno. Luko, na teba šla trafiť. Zastrali sme ho do postele. Čo je s ňou aj tá umrela? Chvala Bohu, chvala Bohu, žije, joj, tá žije. Sadni si pred nej troška nepohyblíva, ona žije, tetka Johana mi napísala list, že ako príde a mi list čítala pani Blaženka Vlahotka. Nie, že by som nevedel čítať, ja vím aj paličko. Písmo, alebo jak sa hovorí u nás, hulkové písmo, ale pani Blaženka veľmi pekne číta, ona je v lahodkách, ona si dá kybliček medzi vlasky šalát a rybací v lahodkách, ona má krásny hlas festivali, lebo vyhrala Vácové lovničku Kuby na vdazi, ona sa postaví na kyblik medzi vlasky šalát a rybací na celé lahodky, recituje 10 dekov vlaského šalátu, 2 rožky, 11,20. To nemyslíš vážne? No či už 18,40. Sa veľce smutný z toho a ja čakám. E, ty naznačuješ. Ja som pochopil. Áno, to bolo, ja mám maturitu odbora. Komenda, komendy her. On je sprostý, jeho to vždy poteší. Všetkým na látru iba vlastného výboru. Preváč má mestská životné jubileum. Hodujú, nech sa tešia ze života. Nech pijú, však to volá do nakonec zapraviť. No, tak mi napísala tetka Johana Liska, rádi, že sa príde na starost ke mne zemre, lebo že toto je dobrá krajina na zemre. A letisku Ivanka, ale letisko neprijímalo, poneváž sa mlha šírila od Moravy. Že bola mlha, takže rakujskej šviechajte. A tak ja som išiel do rakujskej šviechajte, ale ma nepustil, lebo som nemal na vozidle SK. A už mi neplatili 4 mesiace pasy. Ticho, Ruda, pozývaj ma. A ráda sa nepustili, lebo už mi pasy neplatili. Ticho. Počkaj, Ruda. Čo myslíš? Že ti veríme, alebo čo, však ty si nám nikdy nejakú detku Joannu z Kanady nespomínal. Ne. Čo? Čo sa roky bál. Som si medzi tými papírmi tých pripadal ako prvý slovenský disident. Som tam bol na môj hrišný duš už samý papír a ja som bol sledovaný. Jak som išiel s týma papírma, všetci sa ma sledovali. Všetci preto sa smáli, ale sledovali. Čiže detka Johana, detka Johana. Napísala ti list. Napísala mi list. Ale tak nám ho ukáž. A som ho už aj v garážu. Ukáž sem ten list. Čo je toto? Čo je toto? Fedore, čo je toto? Čo? Hej, to je správa, keď som mal žotačku. Dočkaj! Čo je toto? Dobre, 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 dobre. Čo na to? Niče, čo na to? Mi napísala list, že sa príde na starosť zemreť a máme na to vytvoriť optimálne, alebo minimálne, alebo digitálne podmienky. Vieš, ako to pokojú, to podmienky mi jej vytvorí, ale aby došla. Tetka Johana. Ale aby nám cez toho neumrela, takže tetka Johana. Z Kanady. Provincia Ontario, mesto Welland. Dve L sa píše ako Welland, Well, tak sa píše ako u nás Millo. Až ten úplne napísal, to je vidieť Johana, odesílateľ. Asi si zebrala Čecha.
vozidlo? Už ide k tebe slovenský zbohatlík. Vodička, rovko voda! Voda nie, voda je dobrá na požáre. Vodu treba poslať do Harmanca. Pozor, ja som smaltovaný, ja som dealer Filaková. Som na ponožky, to je keď hore butik. Čičku, Laco, no. A ten pes chceš na ten guláš komplexné? Je to srdce, neuveriteľné, ale komplexné. Teraz už utekaj na svoje stanovišče pozorovať tetku Johanu z Kanady. Ja sa pozriem ešte dole po pivnici. Šarikovi volá, čo neostalo z toho gulášu. Tak, Látko, si kamoš, máš to u mňa. Ja už toho u teba mám. Rudko, a je tá tvoja titka z Kanady aspoň trošku bohatá? Strašne. No, čo strašne? Strašne dávno som mu nevidel. Ja som mu veš tej ministránke, tu na už bola mis dochodek. Celkom iné som sa ťa pýtala. Čo sa vypýtaš, blbosti, ktoré sú úplne jasné? Nebo sa, Rudko, my ti detku doopatrujeme, buď bez starosti. Keď to ty hovoríš, začínam mať starosti. Není možné! Fejku zastavili policajti! A trízvy? Není možné. Otvorili dvere na Peugeote a vysúrili von starú babku. Že aby sme ho friško doručili Aničidovi, lebo že sa jej chce zemreť. Hovorím podporučíkovi, Aničid je v hrante. Ale oni friško zapli rukačku, ako vtedy, keď sa boja, že by mohli od vlakov vypasovať. Ježišmar, poď sem ti to. Pani Blaženka mi
Čítala mi o tebe pani Blaženka Blahotka, vedúca z závodu 07, že príde, že ona vyhrala vansovej lomničku mi čítala o tebe, že prídeš a že si velice pekná klamala. Že žiadnej strany nevyzíraš na budúceho slovenského podnikateľa. No čo by nie, pani Aničinová, čo by nie? Však sa na ňa pozrite. On len niečo povie a my sa hneď všetci smejeme. Áno, furt sa smejú. A okrem toho, my roky robíme na jeho imidže. Aj imidže mi robá štýpe to, áno. Čo s tým ako práva, pani Aničinová? Bojím sa ich nechať veľkú. Viete, u nás sa kradne na úrovni vyspelých krajín. Čo nemáte privité, to máte nedukradnuté. Poď. Toto všetko sa musí zmeniť na obraz vyspelého sveta. Však tu tuši zatiaľ nemáte ani poradné miesto na zemretí. Tvárite sa, že ste v Európe. Darmo sa usmívaš. Ale aj tak tu smrdí Ázia. Moja reč. Tu smrdí. Moja reč, pani Aničinová. Moja reč. Ja som tiež budúci slovenský podnikateľ. Fedor Pristáš sa volá. No, práve sa mi vynuli vizitky. Toto je náš kolektív pri podnikaní. Tina, Bonča, Jela, Feďo. Toto je filozof samouk a toto je ich hovorca. Pani Aničinová, takto. My sa roky snažíme o posilnenie zložky ducha i tela. Áno, tela je. Ale taká malá dolárová injekcia, tá by nám prišla vôd. Ale prosím ťa, ne, pani Aničinová. Ne, my od vás nechceme nejaké peniaze, my chceme iba vaše rady, kontakty a skúsenosti, čo k ľudí. Čo si opila, keď sa nám naváľaš? Však som ty smrdel celý život. Čo ti tak zrazu zavonalo? No, čaká nás tu dosť roboty. Zakiaľ túto krajinu premeníme na druhé Švajčiarsko. Dobre, na zdravíčko. Zdravie. Na privítanie. Ďakujem pekne. Je tatová sestra, je. Preboha. Čo ste mi to dali piť? Čo si mi to dali? Poravičku. Ale dočkaj, celkové to bolo velice dobré. Very good, very good. Počuj, však ty sem prišla šťastlivo zemreť a nie než šťastlivo podnikať. Jak je to? Ale si prišla za masku a na Pauleonovú sestru. Tetka Johana má na mysli veľké spoločné dielo. Najprv musíme spoločnými silami niečo vytvoriť, až potom môžeme spokojne zomierať. Na zdravičko. Máte bohovské šaty. Ohromne vás oštihujú. A veľmi dobre hovoríte po slovensky. Keď vravíte pomaly, tak vám rozumieme úplne všetko. Alebo keď iba tak pozeráte do blba. A čo by ste povedali na to, keby som to tu všetko kúpila? Maria, pani Aničinová, ja bych si to ešte rozmyslel. Aj s vami. Jaj? Tak. Aj s personálom, aj s tým som venku. Aj s tým smradom vnútri. Celé, takom fakt. Toto už nebude žiaden grant. Toto tu ode dneška bude grant. A ukážeme celému tomu závislivému svetu, ako sa u nás plete z hovna bič. Vítajte medzi svojimi. Vítaj doma, mamička. Tak teda ja som doma. Pane Bože, ja som doma. No, tak sa neondíme a opravujme spolu trochu žiť. Zemírať sa bude až potom. Kde ste sa podeli? Moje mladé časy, kýtaj na penázoch, držali sa klasy, keď ešte bevahu voda bola
čista, velice zacni. Bol biciklista, kde ste sa podeli, moje mladé leta, kedy bol svet pekný, jako holá veta, veď mi bolo menej, vácej bolo lásky, staček nám jeden, úrad pasí. Kde ste sa povedli, moje mladé časy, jeden sprostýrečený a druhý sa láci, múdry se na chvíľku a nohky si hlízu, jako by čas mal riešiť krízu. Čo ti povedala?
Dejte ich sem, naša budúca společná maminka, lebo vám ich tu volá do nás dva šmajzne. To slovo si nepoznala, šmajzne, však Dominič, už ho poznáš. A víš, čo ešte v noci organizuje? Čo? Schôdze. Ona vypráva, ja musím očúvať. Ale minule som sa nahneval, vytahol som past a z tú pastu som bachol do stola. Dobre si urobil. Teda stel som. Povedal som jej v tom našom podniku, čo zariadili za peniaze mojej tetky, to musí vyzerať také, ako v Blaženkyných lahodkách. Musí, Rudko, musí. Lebo ináč z pekného začátku by bol čo chvíľa smutný konec. Neboj sa, bude to také. Pokiaľ to budeme my dvaja pekné, čisté, hladce, aby k nám mohli chodiť ľudí, čo si to môžu dovoliť. A tuto bude to, na čo sa tak hrozne teším, či nie ste naše domáce ľudstvo približiť kultúrnemu svetu. Bingo! To bol divoký pes Bingo. Nie! To, čo chýba tým našim ľudom, ktorí furt vyprávajú a nemajú čo povedať. Stojanové plúvátko. A ja ti slávnostne sľubujem, že se mnou sem príde aj zákon. Teoreticky sa bude môcť robiť všetko, prakticky nič. To bude taká malá místnosť pre fajčárov, taká meter krát meter, kde ich naženeme a zvenku zákneme. A oni budú mať dve možnosti, alebo prísť k rozumu, alebo sa všetci vyhúbá. Kde to budeme vynášať ich telesné pozestavy. Je to šalát, rybací aj vlas, ktorý mám ohromné rád, cestu denu fašier. A ja. A túto chlebičke, takých 22. A tu tvrdé síry, a túto čistá váha, a nikde mokré a špinavé vechty. A tu bude predavačka, ktorú ja zavolám, bude sa volať pani Blaženka. A ja poviem, pani Blaženka, víte, čo som videl na Mamatejovej ulici? A ona sa opýta, čo si videl na Mamatejovej ulici? A ja poviem, víte, čo som videl na Mamatejovej ulici? Nezamestnaní kopali kanál na káblovú televíziu. Keď už nemajú cestné robotu, stúvať aspoň v noci holotrtov. A potom som videl, a na mesto hraničárov predávali gaštané horúce. Boli také horúce, že som ich nemohol zebrať do ruky. Tak som si ich dal sem do vačku. A čo je vačku pre vás? Ale pre moju dobrú tetku pocichu chladnú. Dobre som povedal. Dobre si povedal. Ty zná sa, ty voláčo. Keď som ta sprvoti zbadala, nemala som mnoho radosti z toho tvojho neurčitého ksichtu. Ja keď som ta zbadal, reku, kde som ta ja videl? Nemohol si, kde som, a potom som v knižke v škole, ako išlo vajco na vandrovku. Ksichtom, malý a nesmelý plamínek nádeje. Plamínek nádeje? Tak mi nikdy nikto nepovedal. Plamínek nádeje. Všetci sa mi hovorí, že Chrontoš, starý. Keď som ja plamínek nádeje, tak ty si potom požár. To znamená, že zajtra všetkých musíme preto to, čo sme hovorili, zapáliť. Už zajtra. Ja som plamínek nádeje. Kdo čo plamínek nádej? Vidí koho čo plamínek nádej? O komu čo plamínek nádej? S kýši z plamínek nádej? Na naše okná dýcha celý svet. Všade vôňa ľahkých cigaret. Na izbách komfort, ťažká paráda. Čo presne ty máš rád? Čo ja mám tak rád? A kde si ty? Bye.
Thank you.
Decka, veď už len hodina. Už len jediná jedna hodina nás delí od otvorenia nášho nového podniku, nášho nového grandu, v ktorom musíme pre novú nastupujúcu vrstvu. Ale nebojme sa povedať, že pre novú vplyvnú buržoáziu vytvoriť maximálne inšpiratívne podmienky pre vrcholovú prácu. Pánoči, to asi nežela, aby sa naše staré molesy z Hrantu objavovali také či onakej podobe aj v grande, jasné? Jasné. Teraz si zopakujeme prvú lekciu spoločenského správania. Situácia číslo 1. Ráčia si sa mnou. Vaše miesto je rezervované tuto na 13. A máme už aj jedálne listy, takže vám ich môžeme to pár poskytnúť. Nemôžeme? Nie. Nie! Nie! Tak, keď ste začali, povedzte mi, čo to malo znamenať to, keď ste už prišli. Čo malo znamenať to? Húskanie vás. Vy ste o tom nikdy nehovorili! Posledný krát sa pozrieme, ako sa to robí. Jemne naznačíme hosťovi, aby si šiel sadnúť. On si spokojne sadnúť ide. Chúci sa... Pomaly sa usadí. Vypočujeme si jeho prosbu a ideme ju vybaviť. Je to také ťažké komenda? Ale však ani nie. Prosím, pôjdeme posledný krát. Ja musím si klikať. Toto nesmie dáma v takejto situácii nikde a nikdy takto povedať. Ale ja... Posledný krát! Dáma. Dáma sa postaví a očami naznačí želanie či skrytú túžbu. Prepačte mi, vážení prítomní, milí čašníci, milí hostia, a ja musím ísť za svojím naliehavým snom. No nemusí to byť až také komplikované, dáma sa proste postaví a na čo budeš to robíš?
Najskôr poézia, potom peniaze a nakoniec ručné práce. Poďme ďalej. Na prvý pohľad! To viem. Na prvý pohľad vyzeráte ukrutne inteligentne. Vidno, že sa vyznáte v spletených vzťahoch. Vidno, že máte veľký rozhľad. Vidno, že... Netýrate domáci zvieratá? Tak to kúram... Mali by sa ísť moja potom! Je to ohromne veľa! Ja mám z toho úplný gulák! Môj, čo sú takto, tak to nebude mu týrať! Či bol vychovávaný doma v detskej izbe, alebo len tak v kuchyni vedľa kredenca. Teda, milostivá pani, kde chodíte na takýto nádherný materiál? Bože môj! Toľko krásy na jednej hromade, až sa človek musí čudovať, či to príroda chvíľami nepreháňa. S tým treba niečo pozitívne podniknúť, len pre Boha čo? Takže svetla zatiaľ nemusí nosiť človek. Svetla je treba, páči. Ale treba, samozrejme, že treba. Páni, veď všetci sme z jednej umeleckej branže, tuto dievčatka sa vám predstavia. A ty cvakaj, Polievka, cvak, cvak, cvak. Tina, Tina. Ja som Tina. A som, strašne rada, že vás poznala. Pri sem bol. Za to skús viac stiahnuť. Tak to skúsim ja. Teda, milostivá pani, skutočne veľmi interesantný materiál, len tie miery pre Boha to naozaj sedí. Sedí. Skús byť chvíľu taká normálna. Hej.
Viete, ako je to, viete, ako je to, pán doktor, dovolíte? Naša Tina chudíka predtým robila v Palme. To boli strašné časy, keď sme sa aj tak museli živiť. No ale to už je za nami. Takže stále pripomínam svojim ovečkám vďačnosť, pracovitosť, disciplína. Áno, diskrétnosť, milostivá pani. Ja však na prvom mieste diskrétnosť. Jej! Poď, poď, Zlatičko, poď, poď, poď. Ukáž sa ujovi doktorovi. Pán doktor, toto je naša Monika. Za tie roky, čo je Monika u nás, nám už všestranne povyrástla. No, na niektorých miestach, pravda, mohla povyrásť aj trochu viac. Pardon, pardon, pán doktor, je strašne rada, žartujem. Áno, áno, sranda je chovat. No, Monika, Monika, decentne a distingovane sa predstav pánom. A-ako? Čo je, pani Jolka, pani Jolka? Pozri sa, toto si ešte nevidel sa stavím, čo? Pozri sa, ona sa ešte normálne hambí. A čo je najfantastické, čo ona sa ti normálne na požiadanie vie červel. Čo? No za červel sa nevidíš? Počúvaj, kolega, no poď, ukáž sa. Keď poviem 3-4, za červel aj sa. 3-4. Celá červená. Polovka. To by sa pri trošku umeleckej fantázii dalo úžasne využiť, ne? Ty na to máš, Polovka. Ty na to máš, Polovka. Polovka, ja ťa raz zožerem. Šéfe, fakt, to by sa dalo využiť. Tak to robím na plánu, tak by to tam malo byť, nie? Čika, čika. Toto je pasa, šéfe. Ale skutočne vymoriadne interesantná vlastnosť. Ja len dúfam, že nie je vola čo iné. Pán doktor, vie všetko. Krásne spieva. A ešte k tomu vlastné texty. Ona je totiž to ozajstná umelka. Však zaspívaj. A čo? Tú moju. Do... Som stanica lásky. To poznáš, Polievka, som stanica lásky. Jasné, to je bohovský. Thank you.
Počujte? Počúvajte, slečna. Nemáte tých textilí na sebe trošku priveľa? Najmä pánové? No, milostivá pani, nemôžeme to trošku zredukovať, nech na tých fotografiách nejako vyzerá. Pravda, že pán Fedor, prosím vás. Šup. Vy ste, ak sa nemýlim, pán pristaš. Áno, prosím, osobne. A vy ste tu ako čo? Manager, moderátor, generátor, rezervmešte. Pán pristaš, to je chlap do každého počasie, ten načasie, ja ne, tak to má. Pani riaditeľka ma trošku preceňuje. Ja sa všade snažím len odviesť poriadny výkon. Viete, sama najlepšie vieš, že sú situácie, ktoré nevychádzajú. A to koho zaujíma? Teraz pracujeme, áno? Pardon. Ja viem, disciplína, diskrétnosť. Dovolíte dámy umelkynie na slovíčko. Dovolíte pán doktor s dámami na slovíčko. Nezapáči milosti. Ďakujem, pán doktor, ďakujem. Dovolíš polievka s babami na slovíčko? Jasné. Díky polievka. Čo si myslíš, že oni sa došli na to, aby fotografovali modné zdržky, jasné, že chcú fotografovať to, čo je pod nimi, ne? Takže vyzlečite sa do polpása, polievka tu nácvaka, budú sa bohovské paremné katalógy, rozumieš, a poletíme do sveta. Všetko vyzlieť? A ne, však ti hovorím, že do polpása, ne? Ja ti to rozmyslím ešte. A čo chceš rozmýšľať, ty stará firma, čo ty? Ty dobrá, však je to úplne iné, vieš, čo je? Vody, však to není jak... No voda, čo je iné, čo je iné? Je to iné, tak... A čo? Ja sa chcem aj poradiť. Ja tak, poradiť, tak to ti ja neradím, vieš? Aby si vedela, Monika, pôjde prvá. Sročko, pozlečko, pôjď, kúpiatko, pôjde prvá. No páni, všetko, pán riaditeľ je nachystané. Číslo jedna, slečna Monicko. No ne, takto dámy. Ak náhodou niektorá z vás nevie, nechce alebo nemôže, nech to povedieť na začiatku, okej? Okay? Nič sa nejde, povieme si krátke výstižne z bomba, pá, je to výbav. Ale ne, no. Čo? To sa fakt myslí tak, že sa to má celé vyzlieť. Áno, to sa fakt myslí tak, že sa to celé vyzlieť, áno? Takže, číslo jedna. Slečna Monika. Ja len, či to bude niekoho zaujímať. Ja by som sa radšej červenala, nedá sa to vymeniť? Moja malá by vexlovala. Ale ja nehľadám predstaviteľku červenej žiapočky. Seša Monika, nemáme veľa časa, aby už tu sú tiež ne. Poď, stará, počak, jasné, že ty si mala ísť prvá. Prepač, stará, rozbal, to ideš prvá. A ty sa kúka, ideš druhá. Stará, počuje. A zatiaľ stačí do polpása. No, páni, všetko prichystané? Numberone, čina! Niečo mi napadlo. No. Že zahalená skutočnosť, akože, je o mnoho dráždivejšia. Ako holá skutočnosť. Bože, to je hovať. My máme aj takú... Čo to máme? Pesničku, že on tak stále so mnou. Každý si myslí akože, že my ukážeme, ne? Ale my neukážeme. A všetci na to naletia aj takéto sviniari.
červenať? Chcem na to. Milostivé! Ja vám ďakujem, že ma ušetrujete od ďalších zbytočných slov kozy z proste. Bolí to, ale čo? Že my trénovaní máme vždy lepšie výsledky ako vy netrénovaní. Milostivá pani, a vám želám všetko najlepšie. Hlavne veľa šťastia, budeš ho totiž potrebovať. O niekoľko dní dostaneš odkaz, navštívia ťa turecký kamion. No tak to sa radšej dohodíme, René. Miláčik René! Čakaj, miláčik René, čakaj! Sej vás, Laci! Hazda, polievka. Ty si ale dopadol. Ty ešte stále robíš? Pane Bože, je toto vôbec možné? Na to sa nedá nič povedať, len profesionálny vajčák. Rýchlo sa len preorientovať. Ty sa nekúkajú na svet ako telce na nové vráta. Oni sú totiž tí nové vráta. Tak, čo kúkať ako telce na nové vráta? No čo toto? Ale pán tajomník? No však. Kde je vaše miesto, pán tajomník? V mojom podniku bude disciplína. O chvíľku otvárame grant. Ja tu budem mať polovičku vlády, prídu aj traje poslanci a určite aj z aktualit prídu. Takže makáme, áno? Nemá to tu umrieť. Čo kúkaš ako tela na nové vráce? Si nepočúval? Nemá to tu úroveň. Poď, Tinka, poď. Nemáme veľa času, zopakujeme si tvoje číslo do polnočného programu. Poďme dať, nezahľadajme stále. Hudba, prosím! Ty chápam, nech to programia. Zaznel v zbore hlas v sole, ten čas.
známe tváre, kabády. Thank you.
radšej zabudni. Láska to je smiešný pojem a to záludný. A to záludný. Ale môj muž nechcel počuť túto odpoveď. Tú odpoveď. Dobre to som platil, zvyšok mi i hneď vrát späť. Vrát mi späť. Hovorím mu, nudo, hlúpe reči máš. Keď chceš, zbal si ten svoj kufor a hneď rýchlo máš. A hneď rýchlo máš. Takto sme sa prekárali 2-3 hodiny. 3 hodiny. Kým sa zruda nezdal zase len môj jediný. Môj jediný. Opäť som mu odpustila, ako to je kokrát. On ma za to kredituje, má až pokrkrát. Má až pokrkrát. Mene celého kolektívu, čo najsrdečnejšie zablahoželal k vášmu životnému jubileu. Čo ste na hlavu všetci? Keby čakali, čo som vám donísol, to ste mali hneď povedať. Taký deň, dneska nejakí ľudí už pomaly nemajú ani čo hodiť do kontajneru. Akurát len v novom čase zabalená plínka Libero. Zrazu táto paráda, po ktorej som túžil celý život. Aha. Rudo. Ľahké, aká tvoje pierka. Čo? Miláček, poď už, otvárame náš grant. To je paráda. V modrom saloniku máš na mieru ušitý smoking, Rudko. Neuveriteľné, aj pracky majú. Čakám, Rudo. Tak to už áno, partizánske. Rudo! Kurva, tam daj! Mamučke, jak je perečka, kdy sa čiu bude chodiť? Dám si pekne na nožičky a pôjdem do mojich lahôdek. A poviem, pani Blaženka,
Čo na to hovoríte? A ona mu povie, však nič nevidím. A ja poviem, víte, prečo nič nevidíte, pani Blaženka? Lebo stojíte za púldu. Pozrite sa pred púldu. A ona sa pozrie pred púldu a uvidí, že má krásne lahunké sandálky. A povie, Rudko Vysačil pôjde dobre Božím svetom. Osud dal také dobré a ľahké sandálky. Nikomu ani múk. Ja som malý múk. Pane Bože, Fedor, toto už je škandál. Ale pani raditeľka, pani raditeľ, tie sandálky vám predsa nepôjdu ani k smokingu, ani k úfraku. To nie je všetko, to hlavne ešte len príde za vetrč. Tri štvrte roka ho mal doma, včera ho vyhodil. Ako vyzíra človek, ktorý má Vánoce tri štvrte roka. Toho by som ja s tým videl, toho by som s tým mať za kamaráda. To je môj človek. Jelka, ja tak neviem žiť, jak sa čil s tým. Na to bolí. Prečo mi to robíš? Takúto hámbu, keď som ti obetovala, Rudolf, celý svoj život a celú svoju mladosť. Keď ja sa bojím tých nafriškov vyoblíkaných somárov, aj toho telefónu, na čo si mi to tam dala? Ja nemám komu volať, ja zavolám kamarádom cez cestu aj zavolané, no. Keď sme ti tam namontovali aj tak iba domácu linku, no tak to odpojí a budeš sa stále pozerať na televízor. Televíziu nie! Ja sa televízie bojím, ja sa trasem už 5 minút pred pol osmu. Jak sa im všetkým zalúbilo hrať na pánov. Koľko je tu zrazu pánov? Tu je najviac pánov na kilometr štvorcový. Ja pán, ty pán a kozine má do pást. Jaký som ja, pán? Ja som Rudo Aničín a to je vždy vaci ako pán Aničín. Rudko, ty sa tak ponižuješ. Ja sa povyšujem, Jelka. Povyšujem, ja len robím sám sebe dobre a troška aj druhý. A nám to stačí. Ako myslíš? Ale tak to rozhodne nie, Rudo. Fedor. No. Na andeli zletel najprv. Jak to vyzíráte, kamarády moji? A tebe čo tam zavesili? Hadicu by tam zavesili? Aj pozor, aby ti to nebachlo medzi nohy. Nebolo by malý šerifkou. Jeden smiešnejší aktriky. A šťastný je Terry. Terry je šťastný? Ja som šťastná. A však vidieť na tebe. Čo to máš oblečené? Čo to nemáš oblečené? Počujte, vidíte ma vôbec vy? Ty ma vidíš jednostranne, samozrejme. Čo je Rudo Aničin? Starý Chrontoš, Aničina, nikto ma nevidí. Čo ste slepí, ukarpavili ste lebo čo? Ježi, my sme toši naozaj karpaví, však toto je náš Rudo, toto je náš Chrontoš, no. Dobre, to je Rudo, no. Rudo, Rudo. Teda vidím, on je Rudo. Čo? Víš, jak som ho nazval? Myš dobrej nádej. Pamatáte? Na tachometri zaregistrovaný 700 a na kapote sa smutné je trojročné. Hovno! To som chcel povedať. Počúvaj, Fedor, ja by som si s
Joj. Tak ho dal zežar psovi. Ale nie je šetek. Kamarádi moji, pojďte sem. Pretože to je najlepší kamarádi, tak vám to prezradí. Ja som dneska prišiel do mojich lahodek. Pred lahodkami stála pani Blaženka a hovorí, koľko ty máš dneska 50 rokov. A ja som povedal, vy ste nezabudli? A ona povedala, nie, ja som nezabudla. A ja som povedal, to som rád, že ste nezabudli, pani Blaženka. A ona hovorí, poj vnúter. A ja som išiel vnúter, ale môžeš ísť tam, kde ja stojím celý život. Tak som sa postavil na ten kýblik, mi tu vlastne stala tam a ona stala tam, kde ja stojím celý život. A zrazu som videl, že náš svet je odtál taký pekný. A ona povedala, no a čo ty bola čo povedať? A ja som povedal, čo mám povedať, pani Blaženka? A vtedy to povedala. Rudko, tak ja ti to poviem. Ja som není pani, ja som sleča. A ja som začal spívať pesničku, čo som sa od vás naučil, ukázal som, ale som si slova zmenil, aby sa jej to ľúbilo, a ja sa to ľúbil. A spívali sme o chvíľu obidvaja. A tej som zbadal, že tak málo niekedy stačí na svete, aby bol človek šťastný, lebo mal som dojem, že Harry neskacuj. A bolo nám dobre, a som spíval, Blaženka je šťastná mat, Blaženku ste každý mat, veď má srdco jako mat, veď má srdco jako sladký mat. Mat. Sladký mat, sladký mat, dá-dá-dá-dá. Vlády sú už tu. V šatni mám už aj dva parádne kabáty. Raz, dva, tri. Žiadam všetkých zamestnancov, aj pomocný personál Grandu, aby okamžite zaujali svoje nové miesta. O chvíľu začíname. A z úsmevom.
spoločnosti pri 136. repríze našej komédie zo súčasnosti. S názvom Bostinec Grant. Včera, keď sme išli predčerom so ženou a s deťmi po meste, tak išiel jeden s kočíkom. Toto má bola čo podobné. Zdravím kolega, ešte rád. A bol som rád, verte. Takže ja som vám vlastne v tejto chvíli chcel len povedať, že vám želáme my všetci, že sme na tomto javisku, pekné leto, pretože toto je posledné predstavenie Grandu v tejto sezóne, čo hráme tu na našom javisku. Pozvať vás aj na začiatku novej sezóny k nám do divadla. Pripravujeme novú hru, ktorá má názov Kino Pokrok. Storočná história Slovenska od roku 1895 až po teraz k storočnici svetového filmu. Už na tom pracujeme usilovne, takže keď prídete, budete vítani. Potom si zapamätajte miesta, kde ste sedeli. A teraz vám ešte jednu pesničku zaspieva táto naša krajanka. Mene syna, som slovenská dochodkina. Skrachovala moja banka a bola som partizánka. Milióny dneska nemám, podobná som druhým ženám. Tež budem jesť vlastné jela z polečeckým. Tež som veľa, ale ináč to majma za vnútri pozná kamaráda. Mám jedného, na čo klamám, čo mi srdco začal lámať. Jeho meno